Vždy na konci leta sa na Bielom potoku so železnou pravidelnosťou zídu bežci z celého Liptova, aby si zasúťažili a zároveň pripomenuli a behom uctili pamiatku Slovenského národného povstania. Belanská 15 nechýbala ani tento rok. Pod organizačnou taktovkou bežeckého klubu na Bielom potoku a mesta Ružomberok napísali obľúbené cestné preteky už svoju 37. kapitolu. Momentálne neboli zmeny, pretože zmenu sme spravili pred niekoľkými ročníkmi, aby sme vynechali štátnu cestu kvôli bezpečnosti pretekárov a v podstate sa to osvedčilo, tak bežíme ďalej po tej trati. Na štart pretekov sa postavilo asi 120 pretekárov v 18 kategóriách, od tých najmenších bežcov až po skúsených veteránov. Takmer všetci bežali 3 alebo 10 kilometrov. Belanskú 15, teda trať dlhú 15 kilometrov, zdolávali iba muži v hlavnej kategórii do 39 rokov. A keďže na štarte nechýbal ani trojnásobný víťaz Poliak Jan Vidra, každého zaujímalo iba jediné, či sa nájde bežec, ktorý by nezastaviteľného šampióna porazil. Po 50 minútach a 20 sekundách dríny v tropickej horúčave prišla odpoveď. Vidra bol opäť najlepší. Bardzo dobrze mi się biegło. Bežalo sa mi veľmi dobre. Hneď od štartu som chcel predbehnúť všetkých pretekárov, čo sa mi najprv veľmi nedarilo, ale s pribúdajúcimi kilometrami sa môj náskok už iba zvyšoval. A keďže Poliak vyhral preteky už 4-krát, pred sebou má len jediný cieľ. Co roku tu prijeżdżamy, żeby tu vygrývať. Prišiel som sem s tým, že idem vyhrať. Teraz mi chýba ešte jedno víťazstvo a získam putovný pohár, tak dúfam, že sa mi to o rok podarí. Najväčší rival víťaza domáci Tomáš Gazdarica tento rok neprišiel. Zdolať sa ho snažil Popračan Jozef Dubašák, no ten mu celý pretek videl iba chrbát. A to bolo ešte z tých lepších, veď niektorí pretekári stretli Vidru až v cieli. Tam nebolo o čom podľa mňa to. Jeho sa držať, to by bolo pre každého asi na skapate. No. Zmysel to určite má, práve že každého to trošku viecuje, aby sa snažil, aby trénoval, aby ho prekonal. Na Belanskej 15 sa síce bojuje aj o body do súťaže najlepšieho bežca Liptova, ale inak sú to preteky otvorené pre každého. Zasúťažiť si tak môže hocikto z vás, no ak by ste si radi vyskúšali hlavnú kategóriu, až také ľahké to nebude. Je to dosť náročné, pretože profil trate je rôznorodý, sú tam roviny, sú tam stupáky, sú tam klesá, takže dá sa. Ja akurát tak hrávam futbal, takže tam trénujem, ale inak som si nebol ani raz prebehnúť trasu. Ale tak myslím si, že aspoň mesiac dopredu určite by sa zišlo každý druhý, každý tretí deň si prebehnúť tú trasu. Odporúčam trénovať aspoň pol roka, minimálne pol roka, pretože trénovať pár týždňov pred pretekom je nezmysel, hazard so zdravím. Na Belanskej 15 bolo opäť všetko tak, ako má byť. Počasie sa vydarilo, športové výkony zaujali a my sa tak môžeme tešiť na ďalší ročník. Veríme, že aj s novými tvárami.